Je to ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 8 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Koľko je 6 deleno 6? 1. Vo filme Snowboardiaci si zahral Jiži Madl a Vojta Kotek. Limonit z kameneli Mekiš. To je amonit. Toto bude ruda železa. Ako sa volá herec, ktorý stvaril postavu princa? Pavel Travniček. V ktorej krajine sa nachádza biblická hora Ararat v Turecku? Agentka Skuliová. Dana. Partenon je v Atenách. Sloha básne. Strofa. Potrebujem sa dostať do miesta číslo 500. To je zlatá úroveň. A koľko bodov treba? 436, to je veľa. Aj keby som mal nejaké ovplyvnenie. Hlavné mesto Írska, Dublin. Kamarát, psíka, štaflíka, špagetka. Kilometer má 1000 metrov. Súčet všetkých číslic 2 a 2 a 8. To je 12 plus 7 je 19 plus 3 je 22. 7, 29, 7, 36, 38, 40. Wolfram V. Kolónka, okej. Traja veteráni Verich. Lichtensteinsko je knižatstvo. Koľko nul? Prvá, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiesta, siedma, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Toto neviem, či som počítal. Ale áno, lebo 17 tam nie je. David Koller, Lucie. Medzi trpazličie planéty nepatrí Mars. Post Čižiny Bohumil Hrabal. 8x6, 6x7, 4x8. Ferrari tam má koňa, tu som teraz dobral. Kosovo na Balkáne. Mocnina 20, 24, 28, 35, nevyzerá asi deleno 5. Skúsime to ešte tu, 5, 10, 15, 20, takže 5, 8, 14, 20, 25, deleno 5 je 5. Martina Sábriková, koľkokrát? Trikrát. Sem vychádzajúceho slnka, Japonsko. Snowboardiaci. Jeff Kinney, denník odvážneho bojka.
sedme písne tam nepadrí. Kuba ostrov, Ekvádor. Ekvádor nie je ostrov, ostatné sú ostrovy. Salvador tiež nie je ostrov. No a že Sveta Lucia bude niekde mimo. Šeska. Mimo je Ekvádor. Toto to všetko ostrovie aj Salvador, čo, prečo som si myslel, že to nie je. Dobre. To som mohol vedieť. Slnečnice Vincent van Gogh. Na Floride. Jún. Myslím, že 31. Január, február, marec, apríl, máj, jún. Iba 30. Január, február, marec, apríl, máj, jún. Iba 30. Až prázdniny sú také 30-minútkové singulár. Jednotné číslo. Švajčiarska mena je frank. Takže odci, ktoré li to dá ten súčet 7, 7, 7. Kankan, Francúzsko. Island, termálne pramene. Dobre, život je späť. Kanárske ostrovy, Španielčina. Jiži Šmicer, jeho otec Jiži Sovák. To je 60, 50 plus 10. Tuto som ale neprišiel. Čo to má znamenať s tými písmenami? Mesiace v roku sú, to nie je. Alebo že by slovenské, marec na i nie je. Dni v týždni to nie sú. Masa sa. Nejaké radové číslovky. Prvý, druhý, neviem, tretí, čtvrtý, ne. No. Neviem. Bot varu 100 stupňov. Bernátky nad jezerou jezera. Tu môžem život iba stratiť. Viera o viacero bohov. 2017 Trump. Senát 81. Patrí medzi parnokopytníky. Prasa. Habermanova vila. Bludov. Takže modrá farba sa mení na úplne bledu. Takže takto dve bledé. To mám tu a tu. Potom táto sa mení na modrú. No takže C-čko. Presná kópia vzoru. Srdce otočené smerom k sebe. Takže toto by to mohlo byť, ale je to vykrivené. Tu chýba srdce. Srdcia rovnako a otočené to je k tomu Ečko. Vikingovia, dlhé plavby po mori. Jedna firma na strane ponuky, monopol. Mení sa farba, takže žltá a ako sa to točí. To sa otočí o dve. A to iba o jedno.
to vyzerá. O dve. Dobre, takže toto sa otočí o dve, takže to bude tu. A toto o jedno, takže tu. Že by hneď jednotka. Tak to vyzerá. Zakrpadené krídla má kiwi. Aspoň do tisícky sa dostať. Pardubice. Mohlo by byť na Labe. Šťastie je krásna vec. V nový život. Jozef Suk starší alebo Martin z tých dvoch. Jozef Suk štát. Rada EU. Bruseli. A stát. AT. To skôr Arzen by som dal, takže asi AT. Batman. Lady Gaga. Život iba stratiť môžem. Shakespeare žil 16-17. 16-17 Shakespeare. Ktoré číslo chýba? Keď to sčítam, tak to vychádza. Vychádza. A vychádza to aj na výšku. Takže chýba mi tam... Koľko? 16. Tu bude... Čo? Trojuholník? Trojuholník, že vždy je to tak. A trojuholník jedine vonku je iba na šeske. Čože? Trojka. Kde som nabral? Mal som trocha viacej rozmýšľať. Sú aj dva kruhy rovnaké. No. Unáhlil som sa. 2002 zimné. Peking alebo Turín? Ani jedno. Salt Lake City. A to bolo ďaleko ešte. 2002. Salt Lake City a Shakespeare. 16-17 bol. 2002. Binturong je druh zvieraťa, sa mi zdalo. Hieroglyfické písmo v Egypte. Perníky Pardubice. Farma Horná Dolná Jojka alebo Markíza. Dáme Markíza. Najväčšia spolková krajina Bavorsko. Dal by som Bavorsko. Eva Farna Polsko-Českej. Najvyššia európska hora Mont Blanc. Tri, päť, sedem, nepárne sú tam. No toto. Na toto som ešte neprišiel, o čo to vlastne ide. Štyrica Česka. V strede. Prečo? Keď to poštitujem, to je 11. To je 24. 38. 38. Chýba 8. Toto keď poštitujem, to bude aj väčšie. Takže so sčítaním to nebude nič. Nejaké násobenie. To ešte skôr, aby to vyšlo väčšie. Nejaký
šesťciferný súčet. Ukážka bude 46 ciferný súčet. 7, 8, 12 a 4 je 16, 19, 20, 30 ciferný súčet. 11 a 8 je 19, 25, 26, 33, 44. Neviem, čo to je. Má to byť, kde je najviac, 285. No, prečo? 285. Veľké číslo, takže... Neviem. 285. Nejaký priemer, keby si to násobil. 7 krát 13, to je koľko? 91, 70, 91. A 14 krát 4 je 56. 91, 56. No, to nebude priemer, neviem. Nohavice pochádza zo Ostravy. Polčas o futbale trvá 3 štvrte hodiny. Vysok do Kromnice. 4, 8, 15. Ščítanie to nebude, ale keď tam je 13, to je malé číslo. 4 krát 8 je 32. 1 krát 5 je 5, nepasuje. Ciferný súčet 12, 18, ani to nepasuje. Od prvého odčítať rozdiel tých dvoch. 20, nie. Vynásobiť 32, 5, nejde. Krát 9, 81, 7 krát 3, 21, no 10 väčšie to potom je, 32, 5, ani toto neviem, 33, 33, čo sa dá robiť? Odčitovať, ščitovať, násobiť. Keby som to odčítal, je 15. Neviem. Vymeniť otázku. Ktorá kocka vznikne zložením? S týmto mám väčšinou problémy. Ale myslím, že to bude toto večko. Tam tá obratená jednotka, 5 hviezd, Janné pomocky, dusík N. Kilogram, metrický cent, 100. A 4, 210, 297. Anna Montana. Dvak, no to nie je také násobenie. 29, 28, 18. 18 je tu aj tu, 28 je tu aj tu. Prita Česka, tak to bolo. 2, 30 Česky. Možno Šumava C-čko. Macocho, Moravský kras. Rovnobežka. 33.
alebo 31 hodiny, 37 a 37 je dokopy 74, to by vyšlo 14 28, takže pridám 56, takže dostanem o 4 minúty menej, takže 52, to je toto. Jedovatá muhotrávka. Trainspotting, Danny Boyle, režisér. Hudobné štúdio. Perpetuum mobile, nepotrebuje vonkajší zdroj energie. Postava Horal, doktor je Sven. Kristof. Anna a Kristof. Anna a Kristof. Quentin Tarantino nerežíroval. Vo štvorici polpici. Najväčší živý vták. Štros. Českým výrobcom motocyklov je Java. Vták nie je, netopier. Prvý apríl. Dal si sa na vojnu. Tak bojuje. S Českom nesusedí Brazília. Dánsko, ľudský. Ešte 161 mieste, ten môj cieľ dostať sa do tisícky. Whisky. Stalingrad sa volá Volgograd. Kozorožec takto. Jan Kraus, Ivana Chýlková. Využijem to na vodu. No, chcem jeden život získať. Kde je otáznik tuto? Takže 2 a 8 je 10, 15, 20 je na 29. 11, 19, 25 a 4 je 29. Slavný Bielý dom, Washington. Kšemilka, Vochomulka, dá by som Bohdalova. 3 a 333. Dobre, život späť. Hádam, dojdem do konca. Moskva. Princezna Zemlina, tam nebol zrak. Najvyššia hora Krkonošoch. Septima 7. Tadžikistan, Ázia. Grécko, pravoslavné kresťanstvo. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6. A praské letné Stalinov pomník. Rozdiel. Neviem, či som našiel všetky, takže jedno mračno, tu ich je až 5, tak jedno mračno. Idem na tento kopec, to sú rovnaké, 2, 3, to je rovnaké, aj toto je rovnaké. Druhý, tretí, to je rovnaké, a štvrtý, opačne otočený.
Stromy sú tu, zatiaľ 4 som napočítal, farba 5, chýba strom 6, 6 som našiel, nič iného som nenašiel, 6, zatuším bolo 7, no ale neviem kde ten si, no nie 6, dobre, je to sčítanie, takže taký to pásik dvojka. Sredozemné more, Atlantické, Gibraltar, mocnina alebo priemer, 3, 5, 8, 9 mocnina, 10, 15, 19, 25, 5 na druhu. Medardová kvapka, 40 dní kvapka, 40 alebo 30, 30, 40, teda 40 dní kvapka, 40 karburátor pri pravej zmesi, elektronový obal je tvorený elektrónmi, 100 cm má 1 m, Liberia. Modrý trojuholník. Ečko. Nie. Liberia je Cčko. Počkaj, to som si... Ačko je toto. Cčko je toto. Liberia tam má to štvorček. Liberia. Štvorček. Liberia je štvorček, no. To som nevedel. Európska únia 2004. Ikaros, Vosk. Norsko, Fjordi. Patrí medzi trpazličie Ceres. Škriatok Grinch. Nadšenie, entuziasmus. Dobre, ešte 70 miest. Pablo Escobar. Vikingovia. Washington, prvý prezident. Rozdiely. Tak lečí opačným smerom. Nie je tu toto, to je druhý rozdiel. Farba slnka, to je tretí rozdiel. Tak opačným smerom. Štvrtý. Vlajka piatý. Kotva šiestý. Farba siedmy. Delfín osmy. Toto desiate. 10 som ich našiel. Dobre. Chcem dojsť do konca. Traja veteráni, kto to režíroval. Svierak by som dal. Stenek. Alebo Lipsky. Ja som si istý. Lipsky. Traja veteráni, Lipsky. Sinus matematika. Caprio Winslet. Aladdin sa zarobil do jasmíny. No toto som chcel. Ale 4 ťažké. Neurón, nervová bunka. Naladenie je tréner.
sila metod. Toto nie je rovnaké, toto nie je rovnaké, toto jeden, dva, tri, tri rovnaké rybičky. Super. Toto bude veľmi dobré. Rozdiely. Farba, prvý diera, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Ideme na stôl. Šiestý. Siedmy čiary. Logo. No, zabudol som, koľko som na mal počítané. Tak ideme znova. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, logo osmy a to asi všetko. 8. Osem, štyri, jedenáct, dva. Osem, štyri, jedenáct, dva. No čo s nimi? Osem a dve, desať, jedenáct a päť je šestnáct. Desať, šestnáct. Spodné majú dokopy 11, to mi nedá sa. Ciferný súčet 11, tam je 8, 9, 10. No neviem, o čo tu ide. 10 alebo 16. Základ 5 je 10. 16. Čo tu môže ísť? Dáme 16. Desiatka. 14, 10, 16. No, čo z toho? O 6 rozdiel. 8 minus 2 je 6, 11 minus 5 je 6. 10 minus 4 je 6. Tak, aspoň, že som na to prišiel. Chrom CR Juhomoravský kraj je Ačko. Predstaviteľom nebol Gregor. Jeden. Takže 1, 2, 3, 4. Smere. Ostrovoli. Tak štvorka vyzerá by taká tupoula. Dobre, som v tisícovke. Denný limit chybami. 259 bodov. Spokojnosť.